sú rána, na ktoré sa nezabúda. Lebo sú autá, ktoré lámu srdce a cesty, ktoré opantajú myseľ. Takto funguje precízne vyvážené auto s pohonom zadnej nápravy a s úplne vypnutým stabilizačným systémom. Toyota GT86 je jedno z najdokonalejších ľahkých športových aut v súčasnosti. Šoférovi dáva taký pocit z jazdy, o akom sa stovkám podstatne drahších aut ani len nesníva. Nemusíte prejsť každú zákrutu šmikom, aby ste si užili číru radosť z jazdy, a to aj bez klamlivého tlačenia sedadla do chrbta pri zrýchlení. Toyota GT86 nie je módny výstrelok, preto facelift prišiel až po prvej 5-ročnici. Facelift nepriniesol viac koní ani turbodúchadlo a napriek tomu sa na GT86 zmenilo veľa. V dnešnom teste vám ukážem, čo je na tomto aute nové a samozrejme ako to funguje v praxi. No ale pochopiteľne LED svetlami sa zaoberať nebudem. To je zvuk. S veľkým očakávaním a cieľom preveriť nový režim Track som zobral Toyotu na našu rýchlostnú skúšku. Automobilka totiž pripravila špeciálny program Track, ktorý nemá vodiča obmedzovať v športovej jazde a hoci predsa drží ochrannú ruku nad bezpečnosťou, nesmie brať pôžitok z jazdy. A zdá sa, že ani neberie. Toto je, neviem ako bude s časmi, lebo toto začína byť veľká zábava. Tak toto, aký drift ma to púšťa? Skôr než by elektronika krotila šmik, začne pracovať na tom, aby auto zatočilo do zákruty a jemne hodilo zadkom. Ak vodič volantom zákrutu privrie výraznejšie, je to impuls na jemné pribrzdenie predného vnútorného kolesa. Naopak, ak to volantom nepreženiete a začnete kresliť peknú stopu, zadok sa prirodzene vezie do zákruty, a to bez impulzu elektroniky. To auto zatáča veľmi kontrolovateľne, akurát tam som to ja trošku prehnal s plynom. Hneď v prvom kole som zistil, že nemusím extrémne manévrovať volantom, hádzať zadkom a úplne tlačiť plyn na podlahu, ak to nie je potrebné. Lebo systém Track to rozpozná a vylepší moje správanie. Normálne som mal pocit, že to auto ma začína vychovávať. Musím túto stopu trošku vyčistiť. Ja viem, že sú to straty, ale to sa nedá. Hoci v tejto skúške obyčajne bojujem s elektronikou, dnes sme sa hrali. Bola to zábavička. Áno, to je ten správny výraz. Celé to bolo vlastne hra. Pomerne skoro viem ísť na plyn. V tejto časti trate je každé auto náchylné na nedotáčavé správanie, ale GT86 nie. Systém dokáže v spolupráci s podvozkom vychovať vodiča a ukázať mu, že výkon je na 3. mieste a prvoradá je práca s hmotou a podvozkom. Skúsim to, aby sa to tu nezaseklo v tom drifte. Takto, áno, áno, áno. O kvalite režimu Track svedčia 3 čísla. Prvý okruh som dal za 1.06.82, druhý za 1.06.83 a tretí za 1.06.99. Áno, zhoršoval som sa, ale všetky 3 časy boli blízko seba. To znamená, režim Track vám zabezpečí vyrovnané správanie aj pri športovej jazde. Jediné, čo našej rýchlostnej skúške nepasovalo, boli prevodové pomery. Trojka je príliš dlhá a kratší by mohol byť aj stály prevod. Hold, je to atmosféra, potrebuje otáčky, potrebuje sa ten motor niekde rozbaliť. Ak chcete naháňať časy na okruhu, doprajte si športové semisliky, lebo tieto pneumatiky stoja pár eur, sú úžasné na zábavu, presne sadnú na poslanie auta, ale samozrejme nie sú až tak rýchle.
Asi to nebude úplne, že nejaký brutálny čas. Je jasné, že tie pneumatiky šmýkajú, tie bežné gumy, ale to auto, to bola rozprávočka, to bola taká zábava a s tým track módom dokáže ktokoľvek si s tým zajazdiť. Jednoducho to chytí, nesekne, ale pekne ťahá. Nula nedotáčavosť, nula. Ten systém normálne cítim, ako pribrzdí predné koleso. To bolo ešte krajšie ako driftovanie v serpentínach. Keby to náhodou niekomu chýbalo, bez problémov zajazdíte výrobcom udávanú spotrebu 7,8 litra. Ak si budete GT86 užívať viac športovou jazdou, tak je to za 9. Toto auto má 200 koní, 205 Nm, stovku dá za 7,5 sekundy a v top výbave má 17-palcové disky. V dnešnej dobe sú tieto čísla priemerné, možno podpriemerné, ale ako pre koho? Ak hovoríme o odporúčaní, tak pre častú športovú jazdu sa hodí lepšie vybavená verzia Executive za 33 290 €. Nejde tak ani o to, že má automatickú klimatizáciu, iné budíky s farebným displejom, sedadlá potiahnuté kožou a alkantarou, ale Executive má vpredu väčšie brzdy, má väčšie 17-palcové kolesá a zadné kotúče brzd sú ventilované a ešte by sa nejaké drobnosti na podvozku našli. Pozrime sa ešte v spomalených záberoch na podstatné časti testu. Takto vyzerá nájazd do zákruty v aute s vyváženým podvozkom. A keď budete vedieť jazdiť na hranici odstredivých síl, stačí jemný ťuk do plynu a Toyota GT86 sa odmení krásnym výjazdom. Ale zo všetkého najviac si cením nájazd do zákruty. Zmenami prešlo aj nastavenie pružín a niektoré časti uchytenia podvozka boli zosilnené. Preto nová GT86 ešte lepšie hltá nerovnosti a tých je na našej rýchlostnej skúške dosť. A to všetko aj bez adaptívnych tlmičov. Na záver si ešte ukážeme, ako zatáča v režime Track Toyota pri zmene adhézie prechodom na šmykľavejší povrch. V našom prípade je to časť zákruty, kde je stará smola a vždy tam predok auta uchádza. Samozrejme nedalo mi a hneď som to vyskúšal s úplne vypnutým stabilizačným systémom. Ukázalo sa, že nahadzovanie do šmiku je ťažšie, no a treba si sledovať aj stopu výjazdu. A toto je ten moment, ktorý milujem na GT86. Pri nej si nikdy nepripadáte ako dokonalý šofér, ale zároveň aj šoféra začiatočníka dokáže toto auto pochopiť a urobiť mu radosť, čiže nie je nebezpečné. Na tomto letisku som jazdil s omnoho rýchlejšími autami, ale ani jedno nebolo tak zábavné, tak podmanivé ako Toyota GT86. Toto auto jednoducho budete milovať. Je to za dané peniaze asi najlepší športiak pre zábavu, aký môžete mať a ja by som ho raz chcel mať vo svojej garáži.